Informácie pre nevidiacich študentov. Podľa vyhlášky o minimálnych nárokoch študenta so špecifickými potrebami máte nárok na podporu pri nácviku orientácie, samostatného a bezpečného pohybu v priestoroch vysokej školy. Prístup k informáciám týkajúcim sa štúdia bezbariérovým spôsobom. Bezbariérovú prácu v akademickom informačnom systéme. Prístup k informáciám a materiálom akademickej knižnice bezbariérovým spôsobom. Zapožičanie literatúry z akademickej knižnice na predĺžený čas. Individuálny harmonogram plnenia študijných povinností. Podporu pri zabezpečovaní základnej študijnej literatúry, podkladov z prednášok a zadaní z cvičení v prístupnej forme. Služby, ktoré poskytujeme navyše. Zvukové záznamy z prednášok a seminárov. Prevod učebných textov do zvukovej podoby. Lupa na čítanie, ktorá je dostupná v univerzitnej knižnici. Poradenstvo pre vyučujúcich pre prácu s nevidiacim študentom. Informácie pre slabozrakých študentov. Podľa vyhlášky o minimálnych nárokoch študenta so špecifickými potrebami máte nárok na prístup k informačným zdrojom vysokej školy bezbariérovým spôsobom. Bezbariérovú prácu v akademickom informačnom systéme. Prístup k informáciám a materiálom akademickej knižnice bezbariérovým spôsobom. Zapožičanie literatúry z akademickej knižnice na predĺžený čas. Technickú podporu pri práci v knižnici formou využitia technického vybavenia. Individuálny harmonogram plnenia študijných povinností. Podporu pri zabezpečovaní študijnej literatúry, podkladov z prednášok a zadaní z cvičení. Služby, ktoré poskytujeme navyše. Zvukové záznamy z prednášok a seminárov. Prevod učebných textov do zvukovej podoby. Lupa na čítanie, ktorá je dostupná v univerzitnej knižnici. Poradenstvo pre vyučujúcich pre prácu so slabozrakým študentom.